Je to absolútne novinka v podstate na trhu. Tu sme tiež našli partnera pre obce, ktoré hľadajú automatizované riešenie. Tam sme našli diel v tom, že väčšina obcí má problém, že je tam jeden zamestnanec a ten v tom čase nie je dostupný, keď treba niečo vyhlásiť. A na to je tam v podstate riešenie od MKLASu, ktorá je daná Rosana, ktorá je úplne novinkou. Dokáže to automatizovane naplánovať hlásenie rozhlasu aj týždeň dopredu na presný čas, s tým, že nemusíte byť vôbec prítomní. Dokonca cez aplikáciu stačí, keď napíšete daný text, vyberete si, či to je muž alebo žena a on vám ten daný text sám prečíta hovorenou rečou zrozumiteľnou. Alebo napríklad má ďalšiu funkciu, že zavoláte na ústredňu, on vás zapne celý systém, hlasíte cez telefón na diaľku, vy môžete kúdiť v Maďarsku a on vám hlasí niekde v dedine rozhlas. A ešte k tomu danú nahrávku v textovej forme, v hlasovej forme zobrazí na vašej webovej stránke, aby nikto neprišiel na novú informáciu. Systém Rosana je v podstate sieťové zariadenie, ktoré je pripojené do internetovej siete a potom z počítača môžu pracovníci obecného úradu plánovať hlásenia. Hlásenia si plánujú tak, že si vytvoria celý playlist, to znamená, vyskladajú si pesničku, úvod, celé hlásenie a tak, ako ten playlist je vyskladaný, tak toto potom ide vonku do rozhlasu. S tým, že čo sa týka nahrávania konkrétneho hlásenia, môžu využiť buď vlastný hlas, alebo je tam možnosť prevodníka z textu do audia, kde sa využíva umelá inteligencia. To znamená, že sa napíše textový oznam a umelá inteligencia robot prevedie tento text do hovoreného slova. Majú tam na výber slovenský jazyk, v prípade, ak sa hlásia aj inými jazykmi, tak sa dajú nastaviť aj iné jazyky podľa požiadaviek obce. Využíva sa to aj na zverejňovanie hlásení na obecnom úrade, kde má možnosť obec zverejňovať hlásenia, ktoré idú vonku v rozhlase aj na svojej obecnej stránke alebo mestskej stránke, kde si ich vedia potom občania vypočuť v zvukovej podobe. Prípadne, ak si stiahnu do mobilných telefónov mobilnú aplikáciu, tak môžu tieto oznámy dostávať priamo do svojich mobilných telefónov. Najnovšou novinkou je v podstate tzv. GSM modul, ktorý je vložený, implementovaný do zriadenia Rosana. Je tam vložená SIM karta, na ktorú zákazník, starosta alebo poverená osoba môže zatelefonovať a zatelefonovaním sa spustí rozhlas a môže hlasiť priamo z mobilného telefónu. Respektíve dajú sa predpripraviť varovné signály alebo varovné oznamy, ktoré sa dajú spustiť SMS-kou. Čiže zatelefonovaním na tú kartu, ak som oprávnená tak urobiť, tak mi zopne systém Rosana, zapne mi rozhlasovú ústredňu. Bez toho, aby som bola... Vypočujte si dôležitý oznam. A teraz môžem hlásiť priamo z mobilu.